Vieš, čo má spoločné jablko, obed v školskej jedálni a zdravé srdce? Je to výživa. Ja som Laura, žiačka 2. B, odboru výživa, ochrana zdravia a hodnotenie potravín a ukážem vám, prečo na tom záleží. Chceš vedieť, čo zažiješ na našom odbore? Tak pozeraj a zisti. Zdravá výživa znamená vyvážené stravovanie, energiu a zaručuje zdravú budúcnosť. Preto nie je jedno, čo jeme, a nie je jedno, ako sa staráme o svoje zdravie. Veľa času trávime aj v odbornom laboratóriu. Práve tu získavame praktické zručnosti a teóriu meníme na prax. Poďte sa so mnou pozrieť, ako to v skutočnosti vyzerá. V laboratóriu zisťujeme, čo sa skrýva v potravinách. Naučíme sa tu hodnotiť kvalitu a bezpečnosť potravín, a to z pohľadu výživovej, energetickej a biologickej hodnoty. Tu objavujeme, že zdravý životný štýl nie je nuda. V našom odbore môžeš študovať aj formou duálneho vzdelávania. Je to cesta k odbornosti a budúcej kariére, pretože spája učenie s praxou a pripravuje študenta na skutočný život zamestnaní. Naším hlavným duálnym partnerom je Mekom Humenné. Študenti tu získavajú cenné zručnosti v reálnom prostredí potravinárskej prevádzky, ktoré im umožňuje ľahšie uplatnenie na trhu práce. Náš odbor spája výživu, pohyb a vášeň pre šport. Výživa je základ, šport je nástroj. Učí nás disciplíne, motivácii a rovnováhe tela aj mysle. Pomáha nám pochopiť, ako funguje naše telo, ako správne spaľovať energiu a ako si udržať vitalitu i duševnú pohodu. Zdravie je najlepšia investícia, akú môžeme urobiť. A kam po škole? Môžeš pracovať priamo v oblasti potravinárstva, ako nutričný poradca pri zostavovaní jedálnych lístkov, ako odborník na zdravú výživu, alebo môžeš pokračovať v štúdiu na vysokej škole. Tento odbor sme si vybrali práve preto, lebo výživa je energia a rovnováha. Výživa je zdravý životný štýl. A výživa je budúcnosť.